Zdravíme všetky hamburgerové deti, sme tu zasa znova. Dnes sa budeme baviť, ako vidíte, podľa tej glorioli za mojou hlavou o Európskej únii, konkrétne o tom záchrannom obnovovacom balíčku 750 miliard, z ktorého sú všetci nadšení, teda všetci okrem nás. Ty si k tomu napísal super publikáciu, ktorú som ja akurát dočítal a určite odporúčam všetkým našim divákom a poslucháčom, aby si ju prezreli. My pôjdeme podľa 10 bodov, ktoré si tam zhrnul, ale ja sa pridržam toho, že vždycky je lepšie si to prečítať, ako iba počúvať, takže potom určite dáme link aj do popisku a určite si to prečítajte. Ja preto budem aj uhýbať očami, lebo som si to otvoril na druhom monitore, takže môžete ma vidieť aj mierne z boku. Je to 10 bodov, ale samozrejme nechcem ašpirovať na Mojžiša. Je to proste takto vyšlo, tak nejak z pagruky, ale každý jeden je zásadný a robí vždy predstavy a povieme si k nemu v krátkosti. A keď budete o každom bode chcieť vedieť viac, stránka Ines.sk, publikácie, tam to samozrejme nájdete. Prvý nesie názov Skoková centralizácia v Európskej únii a je taký skôr politický, ekonomický. Áno, ja som nazval tie prvé dva body, že to sú viac také politické ako ekonomické. Skoková centralizácia, my máme teda úžasnú schopnosť dať taký nadpis, že už z nadpisu hneď pochopíte, o čo v tom bode ide. Ale ak by ste to náhodou nepochopili, a súčasťou balíku je, alebo súčasťou všetkých týchto aktivít je, že EÚ bude vydávať vlastný dlh, že bude mať vlastné príjmy, nové dane a že bude zároveň aj stanovovať nejaké, respektíve súčasťou toho balíka je, že stanovuje hospodárske priority, investičné priority, samozrejme nie všetky, ale vzhľadom k tomu, že ide o tak veľký balík peňazí, tak de facto tým, že sa podpíšeme pod tento balík spolu s ostatnými členskými štátmi, tak zároveň sa podpisujeme k tomu, že budeme plniť tie ciele, ktoré si Európska únia stanovila, to znamená nejaký objem digitalizácie, nejaký objem zelenej ekonomiky a musí to sedieť do takého programu existujúceho, No a toto všetko sú veci, o ktorých sa pôvodne dlho diskutovalo, veď napríklad, keď odchádzala Veľká Británia, tak bola rozsiahla diskusia o tom, či sa má alebo nemá navýšiť rozpočet Európskej únie a nejak sa nikto na to nevedel zhodnúť. Zrazu počas pandémie, doslova behom pár týždňov, tieto tabu padli, tieto veci, ktoré sa roky diskutovali, ako podobne napríklad aj európske spoločné dlhopisy, zrazu sa vyriešili, sú dané na stole. Takže to je niečo, čo nazývajú rôzne komentátori, že to je ten hamiltonovský moment, že využiješ krízu ako politik na to, aby si pretlačil nejaké svoje ciele, ktoré v minulosti boli nerealizovateľné. Ty si to aj dobre nazval, že to je veľký skok a my sme už mali v histórii jeden veľký skok vpred v Číne. Dúfam, že toto teda nebude podobné, ale je to teda tiež veľká snaha niečo radikálne zmeniť. Neviem, kultúrna revolúcia tam ešte zapísaná nie je, ale v podstate, keď sa pozrieme na tú históriu, ako sa udiala táto dohoda, tak môžeme špekulovať, do akej miery je to dielom Macrona a pár ľudí okolo neho, ktorí sú zúfali z toho, že nevedia aplikovať ani základné reformy vo Francúzsku a využili trošku tú situáciu, že Veľká Británia vonku z hry a že Merkelová odchádza a majú tak trošku, by som povedal, istú dominanciu. Ale už moc, keď sa máme o tej politike, pomiešte na ten druhý politický bod. No práve, že aj ten druhý bod, podľa mňa, je trošku ekonomický, lebo ten sa nazýva, že trvalo dočasný charakter. A tu mňa zaskočilo, že si nepoužil veľmi známy citát Miltona Friedmana. Vieš, ja si myslím, že ten citát už je tak prevarený, že už sa mu trošku snažím vyhýbať. Podľa mňa není nikdy zle zopakovať také múdro, akože neexistuje nič trvacnejšie ako dočasné opatrenie nejakého politika. Presne, o tom to je vlastne ten bod, že toto tzv. NGEU, Next Generation EU, alebo volajme to odteraz, že balík, nech si nekomplikujeme život, tak tento balík vlastne je na 7-ročné obdobie, po 7 rokoch je vyčerpaný, zabudnutý a sme nazad tak, jak to bolo, lenže jeho splácanie je natiahnuté až do roku 2058. Čiže na ďalších 37 rokov od teraz. A tváriť sa, že úplne 37 rokov a teda tá už asi 5. alebo 6. generácia politikov, ktorá tam bude v Európskej únii oproti dnešku,
ktorá už ani nebude poznať, aký bol svet pred tým, ako sme splácali tento balík, pred tými daňami, ktoré boli zavedené na splácanie tohto balíka, tak je ťažké si predstaviť, že oni len tak si povedia, dobre, tak teraz sa vraciame do roku 2021, púšťame z rúk všetky tieto nástroje a tvárime sa, že to nikdy neexistovalo a ideme tak, ako sa išlo pred 37 rokmi. To je podľa mňa nemysliteľné. A zrušíme všetky dane, ktoré sme nové zaviedli a... A budeme sa tváriť, že to nikdy nebolo. Čiže z tohto pohľadu je podľa mňa tá dočasnosť veľmi otázna a po NGU1 bude pravdepodobne nasledovať NGU2, NGU3 a tak ďalej. Aj tým skôr, že je to taký precedens, že ako náhle sme sa naučili odpovedať na krízu tým, že proste spravíme takýto obrovský výdavkový balík, tak ďalšia kríza príde o 5 rokov, o 7, o 10, ja neviem, ale určite tu príde skôr ako v roku 2058. No a my zase už budeme naučení, že tak teda odpoveď na tú krízu je obrovský výdavkový balík a postupne sa nám to bude takto nabalovať. Tak poďme ďalej a ja ťa sklamem, lebo myslím, že aj tretí bod je tak trošku politický. Ten nesie názov falošné zaštítenie sa pandémiou. Teda, že to bola vlastne iba taká zámienka, o čo sme sa už tak trošku aj bavili. Ono, je to trošku taká bizarná situácia, že neustále sa hovorí, že je to pandemický balík a v reakcii na pandémiu a podobne. Lenže aký ekonomický efekt mala pandémia? Pandémia v podstate spôsobila výpadky v prevádzkových príjmoch. Jednoducho fabriky stáli, stroje stáli, lietadla nelietali, hotely boli zavreté. Kdežto tento balík je obrovským kapitálovým balíkom. A problém s kapitálom to ako nikdy nebol. Slovensko, ak si chcelo požičať miliardu, tak si miliardu mohlo požičať za pomerne málo, respektíve už skoro za nulu. Čiže za prvé, prichádza pomerne neskoro, tie prvé peniaze sa zjavia až v tomto roku, v podstate rok a pol odtedy, čo pandémia začala. Za druhé, len minimum majú spoločné s nejakými zdravotnými nákladmi, nákladmi zdravotného systému, na to sú tam vyčlenené skutočne len odrobinky. A v princípe je to obrovský balík kapitálových výdavkov, ktoré do veľkej miery budú smerovať do tzv. Digitalizácie, do tzv. Zelenej ekonomiky a skutočne tváriť sa, že nejaká podpora elektromobilov alebo obnoviteľných zdrojov alebo Slovensko.sk verzia 2.0, že má niečo spoločné s pandémiou, je podľa mňa nezmysel. A celá táto retorika, že je to také, aby sa to občanom ľahšie predalo, že zabalíme to teda do tej pandémie, lebo však všetci vidíme, je pandémia, je zle, tak musíme niečo robiť, tak spravíme pandemický balík. Ale ako tento balík by sa určite v menšej miere, asi v menšej miere, ale zjavil by sa aj bez pandémie. Pretože my sme videli, že Európska únia je ekonomika už v 2019, ešte dávno pred Wuhanom, zásadným spôsobom spomalovala. No, a ono aj ten názov, že nejaká obnova, balík obnovy, naznačuje, že by sa to malo niečo obnovovať, ale tak nebola tu vojna, nevybuchli fabriky a nezničil sa kapitál, tak akože čo sa ide vlastne obnovovať. A paradoxne možno, že najlepší plán obnovy majú krajiny ako Izrael alebo Veľká Británia, ktorá už nie je v Európskej únii. A ten plán obnovy spočíva v tom, že jednoducho prichystali si kapacity, objednali vakcíny a pripravili distribúciu očkovania, čo teda nie je jednoduchá vec. A možno, že toto malo byť niečo, čo sa riešilo cez leto a v jeseni. Keď u nás politici riešili to, že na čo pôjdu miliardy, aké sa vymyslia nejaké schémy, ale nikto neriešil to, že to bude vakcína. A pritom ja si pamätám, že na jar sa už riešilo, že či príde vakcína do pol roka, do 3/4 roka, ako to bude vyzerať potom, keď sa začne očkovať a že či budeme mať dostatočný počet ihiel a neviem čo všetkého. A toto jednoducho, tento najdôležitejší plán obnovy sa neriešil a riešila sa digitalizácia a zelená ekonomika. Ale poďme hneď na ten štvrtý bod. Jedna veľkosť všetkým nesedí. Netýka sa to samozrejme tričiek, ani saka nie sú 90. roky, keď jedna veľkosť sedela všetkým. Ide o to, v podstate je to spojené s tým bodom 1, s tou centralizáciou, že podmienky tohto plánu hovoria, že všetky štáty musia minimálne napríklad toľko percent dať na digitalizáciu, toľko percent dať na zelený rast, čo samozrejme vyvoláva otázky, prečo by napríklad Rumunsko malo investovať rovnaké percento kapitálu do zeleného rastu alebo do digitalizácie ako napríklad Fínsko alebo Švédsko alebo Francúzsko, že to je práve, ako tu sa už prejavuje ten efekt toho centrálneho rozhodovania nad investíciami, že sa nakreslia nejaké spoločné ciele, pričom ale potreby tých jednotlivých krajín môžu byť zásadným spôsobom odlišné.
Napríklad my viac potrebujeme investovať asi do cestnej infraštruktúry a do diaľnic, ktoré sú nedostávané, ako napríklad do výstavby nových železníc a podobne, kdežto tu to môže byť skôr nastavené opačným smerom. Takže vlastne to je taká ukážka toho, že ak niekto čakal, že nejaké centrálne plánovanie a nejaké plánovacie komisie prídu v takej forme, ako boli za socializmu a pred 89., tak sa nedočkal a ono to prišlo trošku v inej forme, ale v zásade je to veľmi podobné, že proste niekto si sadne urobiť nejaký plán s percentami a tí ďalej pod ním nižší politici, nižší úradníci musia podľa toho makať a vymýšľať. Ono je to prezentované ako taký nejaký veľký skok smerom dopredu, ale napríklad keď sa pozrieme na tie železnice, tak s eurofondov dosiaľ mali slovenské železnice alebo sektor železníc k dispozícii viac ako 2 miliardy eur a tento nový plán im dáva naviac 700 miliónov. Čo je teda otázka, či práve tých 700 miliónov spôsobí nejakú zásadnú zmenu, zásadnú rekonštrukciu, zásadné nakopnutie rastu. V princípe je to len pokračovanie tých aktivít, ktoré boli doteraz. To sa chcel aj spýtať takú trošku otázku out of box, ktorá nebola v tej publikácii, že sú niektorí kritici tohto celého balíka, ako to nazývame, ktorí tvrdia, že dobre, je to akýby blbosť, ale v zásade, koľko to je, nejakých 700 miliárd a približne z toho polovica sú teda tie priame nejaké peniaze, ktoré sa môžu čerpať bez toho, že musia to tie štáty splácať. A že keď sa pozrieme na celkové HDP alebo na celkový verejný sektor, že to nie je až tak veľa, že tých 350 miliárd, to sa tam nejak utopí a nejak pôjdeme ďalej. Čo Marky máš názor na toto, že? No, zaznievajú dva také hlasy, ako sú kritici, ako sme my, ktorým sa nepáči ani tých 750 miliárd. A potom sú kritici, ako napríklad Varoufakis, známy to bývalý minister financí Grécka a známa to hviezda takej tej modernej lavice v Európe, ktorý takisto kritizuje tento balík, ale kritizuje ho skôr, ako keby, ako si ty naznačil, že tento balík je príliš malý na to, aby nejakým spôsobom zmenil trajektóriu Talianska, Grécka, Španielska a ďalších štátov a že v konečnom dôsledku môže ľudí ešte viac naštvať, pretože minie sa 750 miliárd, v týchto krajinách sa dokopy nič nezmení a teraz Nemci sa zase začnú pozerať, že dohaja, my sme teda ako v nemalej miere zafinancovali tento balík, tak ako sme zafinancovali Euroval, uplynulo proste 70 rokov a zase sú tu tie isté štáty a zase majú tie isté problémy a zase pýtajú peniaze. Čiže ono v konečnom dôsledku to môže ešte posilniť takéto negatívne tendencie, ktoré sme videli už od toho roku 2010. No jednoducho také nacionalistické tendencie, že jednoducho budeme sa pozerať na to, že niekto dopláca na niekoho iného, že proste Nemci musia doplácať na lenivých Grékov. Ale zase sa také celáme, tak poďme hneď na peťku, myslím teraz. A tá nesie názov nerealistické objemy peňazí na efektívne čerpanie. Toto je podľa mňa taký dobre pochopiteľný bod a na ňom asi budú súhlasiť snáď úplne všetci, pretože ja mám takú obľúbenú formulku, že investovať je umenie a dokáže to veľmi málo kto, že mať na kope veľa peňazí a dobre ich použiť je strašne ťažké. A mňa keď sa novinári pýtajú, že ako by mal vyzerať ten slovenský plán obnovy, že kam vy by ste to dali, tak moja odpoveď je neviem, pretože ja akože neviem, ako efektívne investovať miliardu alebo 2 eur, aby to malo čo najväčší výnos. Akože toto je veľmi zložitá úloha a častokrát je to akože pokus omyl, ktorý robia investori a tí a ich spoluinvestori na nich stavkujú na akciových trhoch a podobne a hľadajú teda spôsob, kde tie peniaze v akom umiestnení majú najvyšší výnos. A teraz my tu máme už z existujúcich eurofondov proste XY miliard eur, o ktorých do značnej miery musia rozhodnúť či už európsky alebo domáci úradníci, že kam teda do akých sektorov, do akých projektov, do akých firiem, na aké zámery tieto miliardy potečú. A teraz a vieme, že to ako moc nezvládali. Za prvé, čerpanie eurofondov na Slovensku je slabé. My v tej publikácii máme uvedené aj číslo, že v období 2014-2020 čerpanie len niečo vyššie 30% tých existujúcich eurofondov. Častokrát sa čerpa zle, doteraz sme museli vlastne vrátiť zase v tomto období už asi nejakých 120 miliónov eur, lebo sa to proste čerpa buď technicky zle, alebo vyslovene protiprávne. No a teraz vlastne na tú istú infraštruktúru úradníkov sa navalí ďalších niekoľko miliard eur, ktoré oni akože budú musieť rozumne investovať tak, aby mali nejakú návratnosť. A toto je podľa mňa akože nerealistická úloha a predstava, že teraz, áno, všetci hovoria, že
to treba investovať, aby sa to vrátilo. Ale to nikto nevie ako. To, že my si povieme, že do digitalizácie, do školstva, do zdravotníctva, no to znie síce pekne, ale či to naozaj bude mať tú návratnosť, tak to silne pochybujem. No to si mi úplne nahral, lebo ja riešim práve rôzne digitálne spoločnosti a technológie. A Európska únia si všimla teda, že zaostáva v tomto segmente a že z nejakých 10 alebo 20 najlepších technologických firiem v zásade nemá Európska únia prakticky žiadne zastúpenie, tak mu napadlo, že v rámci tohto balíka vytvorí aj niečo, čo nazýva, že investičný alebo inovačný fond. A tam vyčlenili 3 miliardy eur na to, že Európska únia a úradníci začnú vyberať startupy technologické a digitálne a začnú do nich investovať peniaze. Maximálne do nejakých 15 miliónov eur. A to je pekná ukážka toho, ako to presne nefunguje. Že v Amerike, v Silicon Valley sú proste tie najlepšie mozgy, najlepší investori, ktorí majú čuch na to, čo zmení svet v najbližších 10 rokov, investujú vlastné peniaze, stretajú sa s tými ľuďmi, s tými inovátormi, získavajú vedomosti o tom, ako to vôbec funguje, pomáhajú im, dávajú im know-how, proste získavajú im kontakty, keď do nich investujú, aj sa snažia keby im pomôcť. A to je keby úplný balík služieb a taký ekosystém, ktorý tam vznikol v Silicon Valley. A teraz sa to Európska únia snaží akoby napodobniť tým, že dá úradníkom 3 miliardy a povie im, že toto tu nejak rozdajte európskym startupom, aby sme my mali nejaké technologické giganty. Takže asi vieme, ako to skončí a takto to jednoducho nefunguje. Hej, že nahradiť tých venture capitalist, tých ľudí, ktorí vedia, ako investovať nejakými úradníkmi. A tam sú hneď dve rizika. Prvé riziko je teda, že to umiestnia zle, tieto peniaze. A druhé riziko je, že každý venture capitalist sa tiež môže potknúť, ale v istom momente si povie dosť, utopil som prachy, odskakujem. Lenže tuto hrozí presne naopak a vidíme to opäť v praxi neraz, že jednoducho, keď sa nejaký projekt ukazuje ako nedobrý, tak častokrát to končí tým, že sa tam lejú ďalšie a ďalšie a ďalšie peniaze, aby sa udržal pri živote a aby teda ten, kto o tom rozhodol, alebo ten projekt mal proste nejakú hviezdičku za to, že aha, aj po 5 rokoch mi to žije, investoval som dobre, tak sa tam vytvorí proste nejaká umelá, trvalá linka, ktorá potom drží pri živote takýto neefektívny projekt. No a tu sa dostávame hneď k 6. bodu, ktorý nadväzuje na toto a ten nesie názov náraz byrokratického aparátu a všetkého, čo je s tým spojené. No, ako som spomenal, keď sa navalia tie ďalšie miliardy na tú existujúcu infraštruktúru, kontrolorov, posudzovateľov, auditorov a ľudí, ktorí spracovajú tie haldy papierov, kto niekedy robil na nejakom európskom projekte, tak akože vie, že to je peklo, tak samozrejme táto infraštruktúra to nemôže vydržať ani na slovenskej úrovni, ani na európskej úrovni, takže budú musieť pribudnúť tisíce a tisíce nových úradníkov naprieč celou Európou, ktorí budú robiť taký ekvivalent vykopávania a zakopávania jám, pretože v podstate oni budú posudzovať, vyhodnocovať projekty, ktoré už na prvom mieste sú neefektívne, čiže aj akékoľvek ďalšie ich kontroly sú potom neproduktívnou činnosťou a toto sú častokrát akože šikovní mladí ľudia, ktorí práve mohli byť v tých startupoch, mohli vymýšľať veci, mohli podnikať, mohli skúšať a miesto toho proste budú sedieť v komisii alebo niekde na ministerstve u nás a budú v Exceli odškrtávať, že či je ten projekt dostatočne inkluzívny, či je dostatočne digitálny, na koľko percent spĺňa zelené podmienky a v podstate takto Európa bude investovať svoj znalostný kapitál. Tak poďme rovno na 7. Väčšia izolovanosť EÚ od svetových trhov. To už sa dostávame, si tam tak zaváhal na konci, takže tento nadpis možno nebol úplne selbstverständlich. To som ti chcel dať len tak pár sekúnd ešte na to, aby si sa nadýchol. A aby som sa pozeral, že čo som vlastne napísal. Tak sa pozerám. Je to pomerne krátky úsek, takže to úplne v pohode. No princíp je, že už sa dostávame do oblasti daní, čo je 10. bod, ale s nimi proste bude prichádzať to, že investori globálni budú mať menší záujem o Európu, pretože uhlíková daň, digitálna, transakčná, poplatok za prístup na trh, všetko, o všetkom tomto sa seriózne uvažuje a musí sa uvažovať, pretože z niečoho tých 750 miliard treba zaplatiť. No a toto sú všetko veci, ktoré sú tak trošku cielené ako keby na tretie štáty, na investorov zvonka, na tie globálne giganty korporátne. Lenže Európa už dávno nie je pupok sveta. A jednoducho môže sa stať, že záujem týchto investorov, záujem týchto spoločností o Európu poklesne. Jednoducho my budeme ukrátení o produkty, o služby, o záujem a oni sa preorientujú na ostatné časti sveta
a my si tu budeme na tom svojom malom piesočku žiť ako taký nejaký skanzen a budeme sa tváriť teda, že ty Amazon, nepustíme ťa tu, dáme ti tu poriadnu daň, lebo ohrozíš tu niečo a nie si zodpovedný. A môže sa stať, že jednoducho, že ten Amazon sa na nás proste vykašle, alebo do nejakej miery vykašle a najviac na tom zase budú tratiť hlavne európski spotrebitelia. Tak 8. bod je taký širší a to je, že nárast centrálneho plánovania a tohto sme sa už tak trochu aj dotkli. A ja by som možno, že dal takú peknú ukážku toho, že aký je rozdiel v prístupe k tejto koronakríze a k tomu, ako jednotlivé sektory sa s nej snažia dostať. Že zoberieme si točenie filmov, nejaký audiovizuálny sektor, ktorý bol taktiež koronakrízou pomerne silno zasiahnutý, lebo kina sa zatvorili a niektoré filmy sa aj prestali točiť. A ako zareagovali v Amerike? No v Amerike tí kapitalisti, tí ľudia, ktorí investovali do súkromných spoločností, napríklad v komerčnej skupine Warner Media, spravili takú vec, že kúpili HBO Max a rozhodli sa, že všetky svoje hollywoodske trháky, tie najlepšie filmy, ktoré išli do kín a ktoré zarábali veľké milióny a stovky miliónov dolárov, tak tieto filmy pôjdu rovno hneď na HBO Max, teda pôjdu priamo na streamovacie služby s tým, ako pôjdu do kín. A to je akoby v Hollywoode veľký krok a vyvolal veľké ohlasy a všetci sa tam začali chytať za hlavy, že čo to je za zmena. Ale Warner Media to vidí ako spôsob, ako začne konkurovať Netflixu, ďalšej veľkej streamovacej službe a ako sa dostane medzi ďalších divákov, ako sa im dostane do obývačiek. Takže toto je taká tá reakcia Spojených štátov amerických, keď rozhodujú podnikatelia, že využili moderné technológie. A na druhej strane v Európskej únii, ja to prečítam doslova, úradníci publikovali tzv. Akčný plán na podporu obnovy transformácie audiovizuálneho sektora v rámci stratégie digitálne 10 ročie. A tento plán obsahuje 10 konkrétnych opatrení na to, ako idú pomôcť audiovizuálnemu sektoru, čo znamená samozrejme nové dotácie, nové schémy, nové spôsoby, ako zaplatiť rôznych filmárov, rôzne produkčné spoločnosti a pomôcť im prekonúť tento ťažký čas. A čo bude samozrejme výsledok je, že o pár rokov sa budeme dívať, že na Slovensku alebo v Európskej únii zase sú tu iba zahraničné streamovacie služby. Všetci Európania používajú HBO Max, Netflix a žiadna európska spoločnosť nevznikla alebo slovenskí alebo európski producenti nevyžívajú tieto spoločnosti. A to preto, lebo oni sú napojení na tie dotácie a budú očakávať, že po tých 5-7 rokoch príde zase nejaká ďalšia schéma, ktorá im zase naženie nejaké tržby a budú môcť ďalej žiť. Takže toto je taký pekný rozdiel toho, že ako sa dá postaviť k obnove audiovizuálneho sektora. Krásne si to pokryl vlastne miesto mňa, lebo v podstate jediné, čo ja chcem povedať, je zopakovať, čo si ty povedal na záver, že to nie je o tom, že miliardy potečú proste nejakým iným smerom, než by si želal trh, ale začnú sa meniť aj motivácie podnikateľov, pretože ako náhle medzi tvojich zákazníkov patrí aj úradník s obrovským grantom, tak ty sa čoraz viac budeš zameriavať na to, aby si uspokojil toho úradníka a nie asi, aby si uspokojil svojho koncového zákazníka, bežného občana. Čiže aj tie podnikateľské projekty a celé chovanie podnikateľov bude viac smerovať k tomu, aby naplňali nejaké formálne podmienky a vlastne, aby si zarobili nie predajom svojich služieb, ale aby si zarobili tým, že dostanú grant, dotáciu alebo nejakú inú podporu. No a sme pri 9. bode, ktorý je podľa mňa jeden z najdôležitejších a tak trošku sa týka politiky a ten znie, že celý tento balík zníži motivácie ku skutočným reformám. No, on sa predstavuje ako nejaký reformný balík a aj v tej slovenskej diskusii vidíme, že proste budú sa robiť reformy v školstve, zdravotníctve, neviem kade, tade. Ale my keď sa pozrieme trošku tak akože na históriu reforiem, väčšina o to vychádza, že skutočné reformy sa robili najmä v čase krízy a najmä vtedy, keď neboli prachy. To je pomerne jednoduché a vieme to zdokladovať aj na Slovensku. Pretože reforma je od toho reforma, že bolí, že sa tam prepracovávajú existujúce procesy, rozbijajú sa existujúce štruktúry, nejaké vested interests, nejaké proste zakopané vonkajšie záujmy rôznych hráčov sa rozkopávajú. A to všetko je pomerne náročné, ale zároveň nevyžaduje si to príliš veľa peňazí. Vyžaduje si to politický kapitál, ktorý treba obetovať, ktorý treba spotrebovať na reformu.
a dúfať teda, že to ten politik prežije. No a keď politik dostane peniaze, tak zrazu môže postaviť nemocnice, nakúpiť digitálne tabule, nakúpiť tablety, čo je bezbolestné. To je bezbolestné, jeho to politicky nič nestojí, potom môže sa ukázať, ako prestriháva pásky a vyhlásiť toto za reformu. Čiže umožňuje prebytok peňazí alebo dostatok peňazí umožňuje maskovať výdavky za reformy. Preto ja sa obávam, že tento balík skôr povede k tomu, že my tie potrebné veci urobíme neskôr. Pretože my sme ich mohli urobiť aj v 2019, aj 2018 a nebol problém v peniazoch. Však nakoniec k téme školstvu mám už kopec videí. Ja si myslím, že na zmenu v školstve, a asi mi to potvrdíš, netreba miliardy. Že tam sa hlavne jedná o procesné, kompetenčné a obsahové zmeny. Takže tento balík bude skôr taký konzervačný toho, ako to vlastne celé funguje, aké sú kompetencie, aké sú regulácie, kto za čo odpovedá a nepovede nejakým skutočným zmenám. A toto je podľa mňa dôležitá vec, lebo takéto niečo funguje aj na trhu. Je. Sa to volá, že kreatívna deštrukcia. A to je dôvod, prečo nemusíme rozprávať o tom, že na trhu musíme reformovať niektoré odvetvia, lebo tam sa reformujú samé. Keď proste príde zlé obdobie, prídu zlé rozhodnutia, tak tá firma skrachuje, alebo celé to odvetvie sa nejak bude musieť prispôsobiť. A takéto niečo je potrebné robiť aj v politike, aj tam musí byť nejaká kreatívna deštrukcia. A keď vy obhádžete politikou peniazmi, tak odrazu nemusí robiť žiadnu kreatívnu deštrukciu, ale môžu robiť kreatívnu konzerváciu a pekne to tam všetko nechať na poriadku, ako to fungovalo doteraz. Ja pripomeniem možno to videjko, čo sme mali k školám v New Orleans, myslím, že to bolo niekde, sa jednalo o doslovnú deštrukciu hurikánom a následnou potopou a vlastne tá umožnila ako keby taký štart reformy. Tak dáme niekde odkaz, to je pekná téma. Dáme odkaz a to presne tá tragédia spôsobila to, že sa tam rozpadli tie zaujímavé skupiny, ktoré bránili tomu, aby vôbec sa nejaká reforma prebehla. Je, že tam boli tí odborári, ja neviem, kto všetci mali nejaké svoje páky na to, aby sa nič tam nemenilo. A vďaka tomu, že prišiel hurikán a oni prišli o prácu, tak mohla tam prebehnúť reforma. Ale poďme k 10. bodu, ktorý nesie názov negatívne efekty nových daní. A to je vlastne ten bod, ktorý sa člení na ani neviem koľko podbodov. Ale na ďalší kopec nových daní. No tomuto možno aj niekedy budem musieť venovať samostatný diel. V podstate na to, aby sa ten balík zaplatil, uvažuje sa o tom a viac menej akože ten plán na to, kedy čo bude zavedené, už existuje. Uvažuje sa o daní z plastov, uhlíkovom cle, digitálnej daní, že sa zavedie do obchodovania s emisnými povolenkami nové odvetvia, že budú musieť vstúpiť, že bude zavedená európska daň z finančných transakcií, že bude nejaký finančný príspevok spojený s korporátnym sektorom. To ani vlastne nikto poriadne nevie, čo to je, ale bude to asi niečo v štýle, ako sa rozprávalo, poplatok za prístup na trh. Nazvime to výpalné. Pracuje sa na spoločnom korporátnom daňovom základe, ktorý neskôr sa stane asi konsolidovaným a bude viesť k väčšej unifikácii daňových systémov naprieč Európou. Strávili by sme ďalších 30 minút minimálne, keby som to rozoberal bod po bode, takže vrátime sa k tomu niekedy v budúcnosti. O negatívnych efektoch nových daní vám my dvaja asi veľa hovoriť nemusíme. Minimálne čas posluchačov a divákov veľmi dobre pozná túto tému, ale niekedy v budúcnosti sa k tomu vrátime. Ak vás to zaujíma teraz, tak opakujeme, pripomíname, odkazujeme, otvorte si publikáciu, tam daň po daní, hovoríme o nich, že ako asi bude vyzerať, koľko bude stáť a aký to bude mať efekt na trh a spotrebiteľov v Európe. No lebo aj týchto 750 miliárd sa nezaplatí samé a kde sú verejné výdavky, tam musia byť aj verejné príjmy a to znamená, že to zaplatíme my všetci, takže nie je to niečo zadarmo. Je to tak fiskálne yin a yang. Dobre vymyslel, čo? Tak to je. Super, máme 29 minút. Tak myslím, že musíme končiť. Tak musíme končiť a strašne rýchlo to ubehlo, to znamená, že huby máme dobre namastené. A vidíme sa zase na budúce. Vy zatiaľ klikajte, lajkujte, zdieľajte, srdiečkujte a my vás pozdravujeme. A hlavne posielajte nejaké námety na ďalšie témy. A komentujte, môžete aj zle, môžete aj nadávať, nemoc, len trochu. Môžete obhajovať Marxa a my vám to skúsime všetko vyvrátiť. Ďakujem, majte sa.